Ide o menší ambulantný nebolestivý zákrok, ktorý sa vykonáva v lokálnom znecitlivení. Spočíva v ECSI, čiže v chirurgickom odstránení, suture, čiže zošiti a histologizovaný odstraneného materiálu. Chirurgické vyšetrenie určí pôvod, výsledky sú známe o 14 dní. Zákrok trvá asi 30 minút, stehy odstraňujeme o 7 alebo o 14 dní. Záleží to od lokality, kde operačný úkon realizujeme. Na tvári nechávame stehy 7 dní a na chrbáte 14 dní. Po odstránení stehov zostávajú jazvičky, ktoré po dobre vykonanej práci a priaznivom hojení bývajú takmer neviditeľné. Samozrejme ide o individuálnu záležitosť. Samotný proces hojenia závisí od viacerých faktorov, a to je rodová predispozícia, umiestnenie jazvy, vek, dodržanie kľudového režimu a podobne. Problematické znamienka sa operujú hneď. V iných prípadoch sa odporúča absolvovať chirurgický zákrok v období mimo letných a teplých mesiacov, kedy je väčšia pravdepodobnosť bakteriálnej infekcie. V každom prípade znamienka si dajte vybrať aspoň mesiac pred plánovanou dovolenkou. Pacient musí dodržať zásady hygieny, aby sa rana neinfikovala, inak vzniká veľké riziko vzniku škaredej jazvy. Pacient by nemal cvičiť, lebo ťah na kožu vedie tiež k vzniku rozostúpenej jazvy. Počas hojenia je dobre jazvu dezinfikovať repikovým odvarom, a to šetrným spôsobom. Existuje aj viacero prípravkov za účelom lepšieho hojenia, ale najpodstatnejšie je po operácii dodržať kľudový režim, to znamená nekúpať sa, necvičiť a nenamáhať.